Vážení športoví priazníci, vítame vás na dnešnom majstrovskom futbalovom zápase, ktorý sa uskutoční medzi domácim celkom Meška Hradova a hostujúcim celkom Meška Hradova. Ústva odohrajú zápas tento zložený. Za hostujúcim celkom Meška Hradova. Vráka 1, 42, 42, 66, kapitán Týmu na Kuciba. 31, Adias Kutany. 32, Adam Kovalčík. 15, Kavi Vyšek. 23, Jakub Jančko, 34, Lukáš Bárs, 40, Lukáš Bárs, 11, Jakub Jančko, 88, Jančko Hrno, 17, Jakub Jančko, 37, Jakub Barilič, 4, Tadej Rybár, 24, Jakub Janický. Za domáce mústvo Ešká Radova, 4 hráči Štysan, Branka 66, Marek Svrček, 2, Tobias Minarčík, 5, Adam Rebiš, 6, Jakub Kvašňovský, 4, Matúš Ondrušek, 3, kapitán týmu Matúš Dilík, 7, Marian Bela, 10, Peter Kačer, 9, Andrej Loštár, 8, Dominik Kačerov, 11, Filip Lehocký, na hranici týmu 12, Večera, 13, Filip Holta. Netreba, to sa mi usne. Poď, Salo, poď sa. To je nejaké ti to krásne. Ne. Salo, dávaj. Nebudeš mať zvacky. Ja chcem zvacky. Ne, nebudeš mať zvacky. Salo, dávaj. Chceš ti fakturiky? Hej, to mi dáš. Hotový! Thank you.
Петя, пойди! Попитай туда беру! Надо! Отступай там! Ах, фак! Где-то ты проделал! Надо давить! Ты сам ещё взял. Вы где там доходите нам? Эй, нотра сутся. Пой там, нам тут так, цела. Дай. Пой там. Дай. Я тебе верю. Пой там. Пой там, а нам тут целый. Не верю. Да? А пойдешь там? Эй. А пой. Пойдем. Тут туда. Эй, сел. Когда не поешь, так все время, ба. Пой, давай. Я мам бичи. Мам бичи. Саси, дальше я бичи. Пой. Идешь, идешь. Пеш. Вени. Давид. Саши, брат. Саму давай. Уже до пицца, але. Ние, то ние. Обоим тебя с тим. Давай, пой. Пой, факт. Так за труднение. Вага, все важно. Это поможет вовремя. Это поможет вовремя. Это поможет вовремя. Это поможет вовремя. Я бы сам порадовался, но сейчас. А тут опять не надо. Это мало мусить, где там надо выйти по маме. А ты что так? Есть Петя, Петя, а кого в Фортнайте потягай? Там то сам сне, опере, а не сне, и там будет. Погодил? Bože, ty u pohodu.
Ty ju chyť. A ja si zoberiem. No, jenom mohli ešte. Pozdravím. Nechcela si vedieť postavu. Tak, no. Vyskúšaj. Jasne. Podľa mi, to je hodný rád. Hej, takto je to. Podľa mi, to je hodný rád. Podľa mi, to je hodný rád. Raj! A to je tvoja, to je dobrá. Dominik! Tam sa má kúpiť. To ona mi dovolila. To nie tam bolo, že to nie bolo. Vyskúšajú! Dobrá! To je môj. To je môj. Dobrá! Vymeníme. Ja som súčaj k bíne na celu. Pani, asi ako môj problém. Daj mi ho súdu. Čo si mohol vychutnávať čaj, keď všetko mi neobdial. Rebu. Euro 50. Ne. Dobre, ešte hraj, hraj to. Top! Ty máš 5 asi naozaj. Bacha na to je hodne ťažké. Čo? Obľačíš. Páme. Na 7 byčku či 1? 1. Nie, 7. Hrana do banky. Slobo! Dresinterio. Dres interior. Tu forma dres interior. Oj, papa, papa, Filip, papa. Ore, halaj. Dobre, čo si si. Tam sa tam vodi preto. Hľadaj ti vodi. Dobre. To za to, že máme tie 20 už páť nemo. Tak tyško sa mu nemo. Počíne, oni sú piatí. A my sme desiatí. No. A na vlaňa kde je to? Ja na vlaňa kde je to? Hoď! Vybúl na buben. Maňo jeden! Kto na tým nám úplne žiari? Čo to úplne nevidíte? Tu zatočí pekne. Ja tu 66. Áno. Dúšim sa cifrieto. Áno. Černý kopačky, tak i ďal. Ale sa vidíš tú stúčku u nás? To je naši učiteľky na druhej stavci. Dobrá! On nemôže byť zahrečný. Pačovi! Ahoj! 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 Poď! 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 Aj ho, skoraku! Prestaň. To už nechodí, ale tam. Nevadí vôbec za to. Miro, ale to zbytečne demotivuješ. Poď do Rosina! Poď Radová! Pekná odpa. Ale sa čo,
Budem prsa, čo mare sa bavím. Pane, jak môžem. Asi ukoľa lepšia. Pane, uta. Kisi na peťa tacujíte. Čo môžem sa Ja to vidím, ja som tak ty to rozprávaš o FIFA. Dobrá strela. A ja tu rozprávam o tom, že nepoviem ti kolega. Nevadí. Chce si dopiť. Ja bym Ryszka stretala, witam, lubi to panie. Ja się stretala. No, ja. Ja stopera, ale ja bym jedynie kraj. Nie, ja stopera, to nie. Będziesz pećki dawać. No kamo, tak jak, że boli, zaśmiej za lopki. Znasz lopku, czy kopię pećki na to? Ja to mam właśnie. Niechaj im tam, jak się to uśpiera. Pekná. Peťo, to nevadí. Peťak nahrávať, kde tam budeš po kraji. Poď, poď, poď. Kam chceš vykávať? Tak ten tu niekde na obranu. Poď, poď, poď. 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 Pane, to takého slajda hodně. Ja, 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 ja,
do tej ruki zastaj. Čajina. Pačo.
Máte hráč? Aby som mal ten zaznamen, som dal ten vinkel. Gochy, minulý zápas, na to vinkel. Jak by som mal... To bolo ten docet na to. Ale ešte ma to. Dobrá! Poď, Paťo! Nič! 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 Čo mi žel? Kamu, čo robíš? Rušky, ja rušky mám. Zistil som. Vážiš, ty však vyskyčky. Je to 52 na 47. Oni vyhrali. Je to dosť. Pojadám! To odkiaľ ty vieš percentá? Čo to má? A pojadám! Hej, Ada si to dáva do súboja. Mám ruku! Hej! To tu nejsú penalty. Čo ty tam? Dňuňka. Mám jerebe to čo pije pán? A ona to tam ešte varila. Ešte koľko ešte? A tu je! Ja si kdo si? Eskimo. Ja som ťa nepočul. Už si sa mi prosím. Zase. Nie, myslím. Ani to peňu sa. Ale ja som tu bežiť za to, že Ja som sa vyšiel. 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 No. Mali tu mal nalovať, čo tak. Poď mal tu už. Mogel sa na... Pojadám, hrbát! Už tam vidím. Poď, Paťo! Poď, Joštino. Poď, Joštino. Poď, Naše prebrdy, že si im prosto. Si šéf. Dobre, môžem do kabíny. Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Ja som, ono by to nikdy, ono by si to žil, tak... Dobrá! Dobrá strela! A ovčiska. Ja tu kašľu na prvý kapky, no kvázi, ja vidím. Vyhrali s tým? No, že mohli ísť za syn, pretože sme to mali. Ja. Nie, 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 nie
Ja, ich
Euro ide do šatne.
Parada! Chodź! Chodź do 16 nie dokładnie! Ubojaszu zraniony. Czerwonogocy. Dobra, a ty, ja
mam jak łachtę. Nie, to jest nie, Asia, Asia. A to są tu wolne. Dobre. Dawaj! Pinaj! Chod! Ej! Hato! Hato! Chodź, dobiegajcie to tam! Kancelera, proszę to na górę! Ada, dobiegajcie to! Dobra. Dobra,
Najado. Pripučare. Jeden. Panone. Výborně. Krásně. Tam. Hraj ještě. Dobrá lopta. Oh, Luky. A tam hrabe, jdi si tam. Opa. Whoa.
Ano.
Thank you.
Poi ci siamo attaccati un po' schifo. Poi,
Adidas, very nice.